Vystavené diela predstavujú nazbierané okamihy z výprav do nedotknutej prírody, ktorá bola pre človeka kedysi domovom. Zbieranie a zaznamenávanie vytvára pocit prepojenia medzi minulosťou a súčasnosťou. V podzemnej časti galérie si môžeme prelistovať spomienkami na divokú prírodu, ako sme ju kedysi poznali. Hlavná časť galérie so zarámovanými maľbami predstavuje útočisko, odkiaľ môže návštevník nahliadnúť do procesu vzniku diela a z bezpečia galérie sa môže ponoriť do atmosféry džungle, kde maľby vznikli. Výstava Osobný biotop sa zaoberá ústrednou snahou človeka prekonávať a izolovať sa z divokej prírody do urbárneho sveta a zároveň snahou o vytváranie nového prirodzeného prostredia, kde sa príroda a spomienky na ňu nachádzajú vo fragmentoch. Ide o vnímanie prepojenia medzi podvedomím a realitou a dialóg medzi minulosťou a súčasnosťou, ktorá je v človeku zakotvená. Tým, že Jana naozaj tvorí a žije v Indii, teda povedať, že naozaj nepracuje len s prezentovaním svojej tvorby, ale vlastne pre utužovanie komunity robí veľmi veľa. Nie je to také jednoduché vytvárať takýto komunikatívny most medzi vzdialenou Indiou a malou krajinou v strednej Európe. Výstava je rozdelená takých častí, že vedomie a podvedomie. V tom vedomí je vlastne ako taký reálny ten root bridge, alebo ako keby nejaký most, po ktorom sa dá prejsť. A keď sa prejde do toho podvedomia, tak vlastne ako keby ten vizuál, alebo ten svet sa približuje na základe, čiže sa vlastne ako keby kráča po tom moste, bez toho, že by sa kráčalo, ten most kráča pod vami.